Pekný upršaný deň z Liptova. Kamarátka mi aktuálne dneska poslala nejaké fotky, že stojí tu takéto opustené auto už dlhodobo. Či sa na ne pôjdem pozrieť, tak si vravím, prečo nie. No a už je zjavné z pohľadu, že sa jedná o starú Hondu Civic 6G, ktorá sa vyrábala v rokoch 1996 a výroba skončila v roku 2000. Bol to veľmi pekný model, motorizácie tam boli 1.5, 1.6 a už tam bol ten legendárny motor VTEC, čím bola vlastne Honda veľmi populárna. Takýto model mal môj kamarát Robo, ktorý s tým autom bol veľmi spokojný. Takže ideme k tomuto autu. Pozrieme sa na platnosť STK a EK, takže asi to platné určite nebude. No a vidíte sami, že STK a EK skončila v marci 2021. Takže už vyše 2 roky to auto takto stojí. No a vidíte sami, že nemá vôbec ešpezetky ani prednú, ani zadnú. Takže vôbec nemá značky. Tu na je dojazdové koleso. A po tej ľavej strane budú asi už len defekty. Áno, toto koleso už je mäkké. To zadné je úplne tiež mäkké, vborené do zeme. A ten blatník zadný je taký zhnitý, že nedrží ani ten nárazník. Takže takto to vyzerá. Ak si majiteľ svoje auto spoznal, bolo by dobre, aby ho dal odtiaľto preč. Lebo není to dobré, že takto to auto stojí. Stojí tu už vyše 2 rokov, čo je naozaj dlhý čas. Veľa ľudí tieto Hondy majú, takže možno by bolo dobré aj dať inzerát, či to nechce niekto na náhradné dielce, alebo to proste zobrať a odviesť do šrotu. Ešte vám niečo za to aj možno zaplatia. Zadná kľúčka už je zlomená, niektoré interiérové veci, znuky už sú vybraté z toho auta, chýbajú tam nejaké opierky hlavy a tak ďalej a tak ďalej. Takže naozaj môžete ešte to auto kľudne, ako ho vlastníte, ak si ho spoznali, si myslím predať bez problémov na nejaké náhradné dielce. To je všetko, pekný deň, čaute, ahojte, vidíme sa pri ďalšom videu.